Zaujímavé fakty o zvieratách. V Anglicku je holubý trus majetkom koruny. Tento zákon zaviedol v 18. storočí kráľ Juraj I, pretože z neho možno vyrobiť pušný prach. Odtlačky prstov nemajú len ľudia, ale aj šimpanzi, gorily a koaly. Odtlačky prstov koál sú však jedinečné. Sú tak podobné tým ľudským, že aj tí najskúsenejší kriminalisti majú problém rozlíšiť odtlačky koál od ľudských. V Číne používa polícia husy ako strážcov. Používajú sa v mnohých vidieckych oblastiach, pretože husy sú veľmi ostražité a vedia vydávať veľa hluku, ktorý je hlasnejší ako štekot psa. Grónske žraloky majú najdlhšiu životnosť zo všetkých stavovcov. Žijú viac ako 500 rokov a dospievajú až vo veku 150 rokov. V Belgicku v 70. rokoch 19. storočia v meste Liège vznikla myšlienka používať mačky ako poštových kuriérov. Pošta sa balila do vodotesných balíčkov, ktoré sa priväzovali na obojky mačiek a tie boli potom posielané do cieľa. Od